Experti zistili, že ľudia, ktorí vykonávajú fyzicky náročnejšie zamestnania, by mohli mať väčšiu pravdepodobnosť vzniku demencie. Medzi tieto povolania patria predajcovia, ošetrovatelia, farmári a chovatelia dobytka. Vedci sa zamerali najmä na zmetok, ktorý tieto povolania spôsobujú na tele aj na mysli, keďže sú charakterizované nedostatkom autonómie, nepružným pracovným časom a stresom. To môže narušiť zdravie mozgu u starších ľudí, keďže nadmerná fyzická aktivita súvisí s menším objemom hypokampu a horšou pamäťou. Čo s týmto si počnete? Počúvaj, pre toto tí policajti chodia tak skoro do dôchodku. Lebo musia. Asi musia. Tak hypokampu, no. No, ja som za mladá, musím sa priznať, nejakú fyzickú prácu nevyhľadával. A ja som si myslel, že to je tým, že som lenivý. Ale nie. Ja som mal dobré tušenie, že mi to môže ublížiť. A vďaka tomu, že som sa jej vyhýbal, tak som teraz v perfektnej duševnej kondícii. Ale nie o tom som chcel. Jaká je vlastne téma? My tu teraz niečo nakrúcame? Tomáš, kde máš svoje kručery? Ale však to tvoja žena všade hovorí, že akože ten sex nic moč, ale ten hypokampus taký krásne veľký. Nie, ale je to nebezpečie, fyzická práca. Ja som nedávno videl Peleho na traktore. Pracoval. Áno, áno. Potom na bagri. Áno, jak rúcal tie rasochy. No. Veľká udalosť to bola. Potom kosil niekde, záclony vešal. No. A Fico vyrábal tie zvarky, na nočnej dokonca. Vyrobil 497 zvariek. Fyzicky ťažko pracovali. Tak chalani, neblbnite. Zníži sa vám inteligencia, škoda vás bude. Ostatné politiky, no. Viete niekto, čo robil Danko, že je teraz v takomto stave? Ten musel veľmi ťažko pracovať. No sa to šíri, tá demencia, však poďme, každého z nás to čaká. Moja žena napríklad... Aj mňa? No počkaj, ja už to vidím u mojej ženy. Tá mi tento týždeň už dvakrát vravela, že si ani za Boha nevie spomenúť, čo na mne pred tými rokmi videla.